Vedel si, že vitamín D3 a K2 fungujú lepšie spolu než samostatne? Hovorí sa tomu synergia. Je to jav, kedy dve látky spolu vytvárajú silnejší účinok než každá samostatne. Vitamín D3 pomáha telu vstrebávať vápnik. Bez neho sa vápnik nedostane tam, kde ho bunky potrebujú. Vitamín K2 funguje ako jeho navigátor. Nasmeruje vápnik do kostí a zubov a zabráni usadzovaniu v cievach. Výsledok? Silnejšie kosti, menšie riziko kalcifikácie ciev a lepšia rovnováha vápnika v tele. Spolu tvoria dokonalý tím. D3 zabezpečí vápnik a K2 ho uloží správne. Klinická štúdia publikovaná v časopise Journal of Orthopedic Science ukázala, že kombinovaná suplementácia vitamínu D3 a K2 viedla k významnému zvýšeniu hustoty kostí oproti podávaniu samotného vápnika. Je to vitamínová kombinácia vedúca k cielenej ceste vápnika až do kostí. Užívaš D3 samostatne alebo v kombinácii s K2? Napíš mi do komentáru.